Pochválený buď Ježiš Kristus, milí priatelia. Dnes máme Bielu sobotu, čo znamená aj veľkonočná vigília Pánovho zmrtvých stania. Poďme si vypočuť dnešné evanjelium. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Marka. Keď sa pominula sobota, Mária Magdalena, Mária Jakubova i Salome nakúpili voňavé oleje a išli ho pomazať. V prvý deň týždňa, skoro ráno, po východe slnka, prišli k hrobu a hovorili si: Kto nám odvalil kameň od vchodu do hrobu? Ale keď sa pozreli, videli, že kameň je odvalený. Bol totiž veľmi veľký. Keď vošli do hrobu, na pravej strane videli sedieť mladíka, oblečeného do bieleho rúcha a strpli. On sa im prihovoril: Neľakajte sa, hľadajte Ježiša Nazareckého, ktorý bol ukrižovaný. Vstal z mŕtvych, niet ho tu. Hľa, miesto, kde ho uložili, ale choďte a povedzte jeho učeníkom a Petrovi: Ide pred vami do Galilei, tam ho uvidíte, ako vám povedal. Vyšli a utekali od hrobu, lebo sa ich zmocnila hrôza a strach. A nepovedali nikomu nič, lebo sa bali. Počuli sme slovo Pánovo. Milí priatelia, dnes máme Bielu sobotu. Z mŕtvych stane nášho Pána, ktorý vyvrcholí vzkriesením dnes vo veľkonočnej vigílii. Zajtra už budeme slaviť najkrajší sviatok kresťanov, Veľkonočná nedeľa. Čo si myslíte? Prečo Ježiš odvalil kameň a vstal z mŕtvych? Lebo sa modlil k svojmu Otcovi, svojmu Bohu. To znamená, že on sa modlil a Ježiš v čase, keď ho ukrižovali, si hovoril: Vstanem z mŕtvych. A tak sa aj stalo. V sobotu prišli Mária Magdalena a Mária Jozefova k nemu a hrob bol odvalený. Čo sa stalo, uvidíte vo veľkonočnej vigílii. Zajtra sú potom sväté omše, tak ako v nedeľu, a v pondelok budú sväté omše o 7, 9:30, 9:45 a o 11. Večerná svätá omša nebude. Pochválený buď Ježiš Kristus.